už býva, že sloboda kráča kobercom tkaným z mladých ľudských tín. Ako hráč šachu istou rukou berie a živé rady riedí tvrdá pesť. I vy ste ľahli ticho, majestátne do širých dialog vypustili dých. O vtáci svetla zlámané sú brká, aký je hrozný jastrab zvaný smrť. Stojíme teda nad vašim hrobom, kde zložilo sa telo plné snov a ruku vašu naša ruka stíska. So slzou v oku a vďakou na perách. Veď práve vtedy, keď vás kryl mrak smrti, sa rozbreždilo v našich dejinách. Na 11. apríl si každoročne spomíname ako na deň oslobodenia nášho mesta. Práve v tento deň v roku 1945 bolo naše mesto oslobodené vojskami Červenej armády. Pri príležitosti 78. výročia oslobodenia Holíča sa stretli predstavitelia mesta Holíč, primátorka mesta Skalica, poslanci mestského zastupiteľstva, predstavitelia politických strán a ďalší Holíčania na námestí Mieru, kde sa na tradičnom spomienkovom podujatí uctili padlých vojakov. Po hymne Slovenskej republiky a básni sa prítomným prihovoril i primátor mesta. Pred 78 rokmi bol Holíč oslobodený Červenou armádou a rumunskými vojskami. A naši starí a prastarí rodičia uverili, že ďalšia svetová vojna už nebude možná. Medzi tým sme mnohokrát pochopili, ako blízko sa k celosvetovému konfliktu nachádzame. Je neuveriteľné, že Československo oslobodzovali spolu Rusy s Ukrajincami a Bielorusmi a z druhej strany tlačili na Nemcov Američania, Briti a Francúzi. Tak ako vtedy by oslobodenie Slovenska bez Ruska nebolo možné, dnes zasa nevieme pochopiť, čo sa deje na Ukrajine. Zostáva vám iba veriť, že zvíťazí zdravý rozum a hlavne mier. Dovolte, aby som sa v mene nás všetkých, živých i našich predkov, poklonil pamiatke hrdinov, ktorí položili život, aby sme my ostatní mohli žiť v mieri. Česť ich pamiatke. Po príhovore postupne všetci zúčastnení položili vence k pomníku padlých vojakov a spoločne si uctili ich pamiatku.